Poviete si súboj Titanov, rodina Titelovcov je futbalová, kto o tom pochybuje, futbalu nerozumie. Dušan Titel trénuje najlepší celok Slovenska Slovan Bratislava a Ivan Titel s ich otcom sedia na lavičke najlepšieho týmu Oravy MFK Dolný Kubín. Prvý tohtoročný prípravný zápas oboch celkom mal zaujímavú vyslovene rodinnú príchuť. Futbalisti Slovana Bratislava rozložili svoj tréningový kemp v Dolnom Kubine. Samotný tréner Dušan Titel si vlastne uvedomil, že v jemu vlastnom domácom prostredí sú podmienky takmer ideálne. Neostalo len pri trénovaní. Slovanisti nastúpili počas uplynulej nedele na svoj prvý prípravný zápas proti prekvapeniu prvej ligy na dolnokubinskej umelej tráve. Domáci MFK v červených dresoch hrali v prvom polčase naozaj dobre, bojovali s nasadením. Najskôr sa síce z pokutového kopu tešili hostia, ale už v 15. minúte využíva chybnú prihrávku Slovana Savič a bolo vyrovnané. Dolný Kubín sa do konca prvého dejstva dokonca ujal vedenia 2-1. Slovanisti v druhom polčase prestriedali a na plochu sa dostali skúsenejší hráči. To sa aj prejavilo, keď využívali každú chybu Dolného Kubína. Góly za hosti strieľali postupne Dobrodka, Saláta, Gede a Gaučo. So Slovanom bol veľmi dobrý zápas, prišlo dosť divákov, vrajím, znova sme videli hráči, ktorí môžu za Dolný Kubín hrávať a ktorí nie, a splnilo to cieľ tento náš zápas. Koľko ešte prípravných zápasov vás čaká? Ešte máme 10 prípravných zápasov s dobrými supermi Dubnica, Prešov, Podbrezov a veľmi kvalitní superi. Ako si zatiaľ spokojný s prípravou? Zatiaľ chlapci idú v takom tempe, ako majú, len škoda, že bohužiaľ týchto dvoch zápasov Bystricov a dneska so Slovanom sa nám zranili traja hráči, tak to moc není dobré. No. Dobre, tak ako ste vnímali tento bratský súboj? Tak ja si myslím, že to bol dobrý futbal, som rád, že prišlo veľa ľudí a že videli pekné góly. Prvý polčas bol Dolný Kubín veľmi snaživý, preto sme aj my trošku s tou zostavou trošku improvizovali a dali sme mladších hráčov, ale myslím si, že splnil účel pre obidve mužstva, že v tejto zimnej príprave si chlapci zabehali dobrých 90 minút a videli diváci pekný futbal. A čo budete v rámci tejto zimnej prípravy najviac prihliadať? Čo sa týka predovšetkým herných súčinností, prípadne samozrejme tej kondičnej prípravy? Tak máme množstvo mladých hráčov, takže musíme trošku zapracovať, aby automatizácia tých určitých činností bola úplne jasná, lebo bolo vidno, že ten prvý polčas keď nastúpili tí mladí, takže síce možno sú behaví, ale zase je pravda, bolo vidno, že druhý polčas tá partia bola ďaleko futbolovejšia. Celkom dobrý výkon ste podali na Fortuna Cup, ktorý ste samozrejme aj vyhrali. Ako to vnímalo samozrejme šéfstvo v Slovane? Tak sme radi, že samozrejme, že ten vstup do nového roku bol dobrý. V konkurencii Sparty, Slavie, Bohemiancu a Žiliny je dobré, keď sme vyhrali taký prestížny turnaj. A ja si myslím, že Slovan je na to smerovaný, aby sme vyhrávali, aj keď samozrejme čaká nás veľa práce, lebo aj tu sme dneska ukázali, že aj tieto majú dobrých futbalistov a vedia nás tiež riadne potrapiť. Koľko prípravných zápasov vás ešte čaká? Prípadne budete smerovať prípravu napríklad niekde dole, na juh? Máme pripravených 7 priateľských zápasov a čo sa týka vycestovania do zahraničia, tak máme napravené začiatkom februára sústredenie 10-dňové v Turecku. Pre televíziu Oravia Tomáš